točíš mi to. Na, tu máš môj telefón. Na, zlato. A moje ako niečím iný? No, je slabší. Natoč mi to. Môžem si svoj skovať? Čím? Ide už, nie? Taký som ja, hodný. Šoferuje, kúkaj. Ide to? Nahráva to? Čo to ďaší toho? No. Pohoda. Na to ide cestu. Ľúbi sa mu. Zjavne sa mu to ľúbi. No? Zrodený šofér. No, budeme odbočovať, poď sem. A sem, larvak. Už šoferoval sám teda, fakt. Doslova do písmena. No, taký som ja hodný. Pestiko môj. Ešte to má miesto vôbec, ten telefón? No. Točí to? A mňa nenatočíš? Šoferuj ty.